všetkých fanúšikov cestujú s nami na futbal. Vítam pri sledovaní preview 19. kola najvyššej anglickej súťaže. Naším dnešným hosťom je športový novinár a zároveň komentátor Husted TV Andrej Fuxa. Zdravím všetkých fanúšikov. Pri pohľade na vzájomné duely dominujú hráči Chelsea, ktorí neprehrali ani raz. Túto sériu môžu natiahnuť až na 9 zápasov. Podarí sa im to? Hoci ide o súboj dvoch veľkoklubov, pri pohľade na tabuľku Manchester United na 6. mieste s 29 bodmi a Chelsea Londýn 15. iba s 19 bodmi. Fuxo, aké sú tvoje predpoklady do budúcnosti? Ja si myslím, že Chelsea už má krízu za sebou a bude tabuľkou stúpať vyššie. Možno, že dosiahne aj na priečky zaručujúce účasť v pohárovej Európe. A čo sa týka United, tam tiež očakávam, že tento klub už teda má tiež to najhoršie za sebou. The Blues nemôžu v tomto dueli počítať so službami ofenzívnej dvojice Diego Costa a Eden Hazard. Andrej, čo si myslíš, do akej miery ich absencia bude citeľná? Ja si myslím, že do veľkej, pretože Diego Costa už potvrdil aj v tom minulom zápase proti Watfordu, keď strelil 2 góly, že sa dostáva do tej svojej starej dobrej formy. Na druhú stranu Eden Hazard, hráč, ktorý určite pookreje po odchode Joseho Mourinha, bude tiež mimoriadne citeľnou stratou pre londýnsky klub. Po porážke na Britannia Stadium je Manchester United už 7 zápasov bez víťazstva. Takúto negatívnu sériu si nepamätajú fanúšikovia z Old Trafford od novembra 1992. Fanúšikom Chelsea, ktorí vycestujú na tento zápas, hrozilo, že uvidia ako manažera United Joseho Mourinha. Teraz však môžu byť svedkami konca kariéry Louisa van Gaala. Fuxo, ty ako fanúšik londýnskej Chelsea, ako by si privítal Joseho Mourinha na lavičke United? Ja dúfam, že sa to nestane, pretože Jose Mourinho je veľmi kvalitný tréner a z United by mohol urobiť veľké divy. Pri súčasnej hernej mizerii hráčov Manchesteru je ťažko vyzdvihnúť jedného hráča. Ak by sme ale predsa mali jedného vybrať, bol by ním Anthony Martial, ktorého ofenzívne schopnosti môžu byť rozhodujúce v zápase dvoch výsledkov od trápiacich sa tímov. Fuxo, a z kádru Londýnčanov by si koho vyzdvihol? Určite Williana, pretože tento hráč jednak má výborné štandardky a rovnako aj solidnú formu, čo potvrdila počas celého pôsobenia za Joseho Mourinha. Fuxo, až sa ťa to bojím spýtať, ale aký je tvoj tip na tento zápas? Myslím si, že Chelsea neprehrá, ale skôr by som sa priklonil k remíze 1-1. Ja by som ešte dodal, že týmto ti dávame jedinečnú šancu vybrať zápas, ktorému sa budeme venovať v ďalšom preview. Tak napíš nám do komentára, ktorý by to mal byť. Ak sa ti toto video páčilo, tak lajkuj, zdieľaj, komentuj, prihlás sa na odber a cestuj sa na futbal!